Takže vítajte, dnes sa budem venovať kabelkám Neverfull a hlavne teda základnému modelu v prevedení monogram a veľkosti mm. Kabelky Neverfull sú pre mňa asi najobľúbenejšie vzhľadom teda k svojmu tvaru. Momentálne vlastním prevedenie monogram, klasické základné prevedenie, ktoré mám už niekoľko rokov. Ako vidíte sami, uška vykazujú celkom jasný signál patiny, ktorá je typická pre Louis Vuitton kabelky v prevedení monogram. Podobnú, alebo teda rovnakú veľkosť MM, ktorú vlastním je v prevedení v kožinom prevedi. Toto je nesmierne univerzálna kabelka, ktorá sa veľmi ľahko kombinuje, veľmi dobre sa nosí v zime a je skutočne vďačným modelom. A treťou v podstate kabelkou, ktorá neniesie názov Neverfull, ale má rovnaký tvar, práve preto si dovolím ju zaradiť medzi kabelky Neverfull, je Cabas. Cabas bola sezónnym modelom, myslím v roku 2014 alebo na prelome rokov 2013-2014. S tým, že Cabas je neskutočne pekná, zaujímavá a tá kabelka vhodná na leto a na letnú dovolenku, na nosenie k čomukoľvek, čo je vo svetlej farbe v džínsoch. Má trošku iný spôsob uzatvárania na boku, čiže dá sa vlastne rovnako zúžiť ako Neverfull, ale upevňuje sa teda iným spôsobom. Uška má veľmi podobné, aj keď tieto sa teda dajú posúvať na rozdiel od klasickej Neverfull. Čiže hovorím, tie prevedenia sú ďalej v iných farbách, iných kožených farbách. Neverfull má veľmi veľa možností, kombinácií, čiže je už len na vás, čo si vyberiete alebo čo sa vám páči. Vrátim sa k môjmu základnému modelu. Toto je vlastne model z roku 2013, čiže ide o pôvodný model, ktorý nemal vnútornú pošeť. Vnútro je klasické hnedé textílie. Vo vnútri sa nachádza uško, ktoré sa dá teda vyvrátiť smerom von a pod ním sa nachádza kód v tejto časti. Teda. Ak máte novú kabelku Neverfull alebo tak plánujete kúpiť novú kabelku alebo nové prevedenie klasickej Neverfull, potom ju dostanete v takejto kombinácii, čiže budete mať klasickú kabelku a vo vnútri budete mať takúto pošet, čiže v tejto pošet sa nachádza väčšinou aj, teda aspoň v mojom prípade v tejto čiernej sa nachádzal kód na vnútornej strane vlastne tohto vrecúška. A s tým, že kožené Neverfull nemajú ďalšie vnútorné vyklápacie vrecúško, tak ako to je u klasického modelu v damie a prevedení monogram. Vrátim sa teda ešte k vnútornej časti. Vnútorná časť okrem vrecúška samotného obsahuje klasický D-ring, tak ako to bolo pri Speedy, ktorý vyzerá asi takto. Tak ako som hovorila už v predchádzajúcom videu, D-ring je osožná vec, slúži na zavesenie malej peňaženky alebo kľúčov alebo čohokoľvek iného, čo chcete mať upevnené na kabelke a nechcete o to prísť. Ďalšou súčasťou vnútra je takéto uzatváranie, ktoré sa takýmto spôsobom dá uzavrieť a kabelku takýmto spôsobom uzatvorí. Čo sa týka vonkajšej strany, kabelka sa skladá z klasického kanvasu, ktorý je umývateľný a z týchto kožených častí, ktorými sú teda uška, vonkajšia kožená časť a teda vonkajšie šitie a takisto uchytenie bočných ušiek. Kabelka má vďaka týmto uškám možnosť vytvorenia dvoch tvarov a to je klasický tvar top kabelky, ktorý je veľmi vďačný pri cestovaní. Kabelka je nesmierne skladná, skutočne do nej môžete
uložiť množstvo vecí, alebo potom je to tvar, ktorý je možno vhodnejší pre nosenie v meste a pre akési uzatvorenie kabelky a kvázi ochránenie pred rukami zlodejov. Čiže kabelka sa dá takto jednoducho uzatvoriť, čiže tieto bočné uška sa stiahnu, kabelka sa uzatvorí z jednej strany a z druhej strany, uzatvorí sa vrch a v podstate kabelka tak nadobudne nový tvar. Čiže takto. Ak máte chuť a chcete svoju kabelku označiť svojimi iniciálkami, môžete tak urobiť na jednom z kožených ušiek. V mojom prípade je to klasické Dčko, vzhľadom k tomu, že teda moje prvé meno začína písmenom D. Kabelka je veľmi vďačným objektom na vešanie rôznych výsačiek, rôznych šatiek, veľmi pekne to ozdobí kabelku. V mojom prípade to nerobím, čo sa týka monogramov, alebo tak kabelky, ktoré sú v prevedení monogram, vzhľadom k tomu, že podľa mňa by to bolo asi trošku veľa. Na druhej strane závisí od osobného vkusu. Nemyslím si, že ozdoba ako taká na kabelke v prevedení monogram je zlým nápadom, prečo nie. Možno niekoľko nevýhod Neverfull, a to je v prvom rade sú to uška, ktoré mne to v zásade nevadí. Ja mám Neverfull veľmi rada, nejakým spôsobom nepreplňam, ale ak skutočne nosíte ťažké veci, uška sú úzke, čiže váhu týchto vecí skutočne na pleci cítite. A to je možno prvá. A druhá nevýhoda je tá, že kabelka nie je uzatvárateľná, čiže ak ju naplníte a niekto vám chce niečo ukradnúť, tak zjavne má ľahšiu cestu tým, že kabelka teda nie je uzatvárateľná zipsom. A závisí, hovorím, teraz dať na veci pozrieť, či už majú zips alebo zips nemajú. Možno sa ešte ďalej dostanem k prevedeniu, k novému prevedeniu. Toto nové prevedenie mám iba na koženej Neverfull. To nové prevedenie obsahuje pošet, ktorú som teda už spomínala. Túto pošet je možné odopnúť a používať samostatne, ak chcete kľudne ako malú večernú kabelku, tak ako to je v mojom prípade. Čiže takýmto spôsobom. Alebo ju môžete naplniť dokladmi, kozmetikou, čímkoľvek, čo je pre vás vlastne zaujímavé. Kabelka alebo tá pošet má vnútro rozdelené ešte na ďalšie dve časti. Je veľmi praktická, je to celkom dobrý nápad. Na druhej strane vloženie pošet do Neverfull spôsobilo pomerne vysoké navýšenie ceny. Ja som v podstate kupovala základný model, myslím začiatkom roku 2013, a v tom čase mala kabelka hodnotu 660 eur. Myslím, že dnes sa pohybujú kabelky Neverfull s tým, že majú teda vloženú pošet vo vnútri v hodnote o 300 eur vyššie. No a potom ďalšia kapitola sú samozrejme ceny kožených Neverfull. Kabas je veľmi praktická, vyzerá veľmi dobre a má teda klasický Damier Azur print, ktorý sa mne veľmi páči a je na leto skutočne ako ušitý. Toľko snáď k rýchlemu review. Dúfam, že pomohlo tým, ktorí sa nevedia rozhodnúť medzi Speedy a Neverfull. V mojom prípade ťažko povedať, ktorú by som odporúčila ako prvú, závisí možno od toho, čo človek od svojej kabelky očakáva, ako ju bude nosiť alebo kde ju bude využívať. V každom prípade pre mňa je Neverfull veľmi praktická. Ja osobne by som išla do prvej kabelky určite do Neverfull. Či už si vyberiete monogram alebo Damier print, to je opäť na také nejakej osobnej voľbe. Ak máte
ďalšie otázky alebo sa chcete niečo opýtať, kľudne sa pýtajte v komentároch alebo potom na stránke modneinšpirácie.sk online alebo na Facebooku. Prajem pekný deň.